Vítajte na najzelenšom sídlisku v Košiciach. Máme tu pre vás trojizbový byt, ktorý je pripravený práve pre vás. Kompletná rekonštrukcia 64 m2, lóžia a krásny výhľad. Pre koho je tento byt ideálny? Pre rodinu alebo začínajúcu rodinu. V tejto lokalite sa vedia vyblázniť aj vaše deťurence. Čo sa nachádza v okolí? Máme tu športový klub Galactic, ktorý je priamo za mnou. Obchodné centrum OC Važec. Materské školy, základné školy a kompletnú občiansku vybavenosť priamo v okolí. Tento byt už nepotrebuje rekonštrukciu. Stačí sa nasťahovať, priniesť zubnú kefku a začať bývať. Ak vás zaujala táto ponuka, ktorá sa dlho neudrží na trhu, zavolajte alebo napíšte čím skôr. Tento byt môže byť práve váš.